múdrosti a semena plodnosti. Makadamové orechy. Afirmácia. Som v bezpečí, v náručí Božej Matky. Nie sú to vlastne pravé orechy. Ide o kôstkovice podobné gaštanom. Sú guľaté, veľké asi ako čerešne. Majú tvrdú škrupinu a v nej sú uložené olejnaté semená, ktoré sa nekonzumujú surové. Liečia. Rýchlo dodávajú potrebnú energiu, podporujú pohyb čriev, spevňujú kosti a zuby. Majú pozitívny vplyv na nervovú sústavu. Makadamový olej chráni bunky, zjemňuje a upokojuje pokožku. Používa sa na liečbu strí, jaziev a rán. Má obnovujúce vlastnosti po vystavovaní sa priamému slnku. Ginkgo. Stimuluje mozog a hovorí: nešpekuluj a pozor si daj na svoje ego. Vhodné pre starších a na prekrvenie organizmu. Dáva múdrosť človeku, na ktorú zabudol. Pistácie obsahujú draslík, proteíny, vitamíny A, B, E, fosfor, vápnik, zinok, selén a všetky esenciálne aminokyseliny. Ďalej obsahujú veľké množstvo železa a medi. Liečia. Pečeň. Posilňujú, sú vhodné pri zápche. Vo veľkom môže spôsobiť zaplesnenie. Na duchovnej úrovni. Učia nás zachovávať si pocit, že sme chránení. Na úrovni duše navodzujú stav, ako by sme boli mimo ľudí, v čistom dažďovom pralese. Pínia navracia silu, slobodu a pocit čistého ducha. Učí nás mať nadhľad na vecami a nezasahovať do všetkého okolo. Oriešky pochádzajú z krajín rozprestierajúcich sa okolo Stredozemného mora. Píniové orechy sú semená stredozemnej borovice. Po zbere sa musia šišky otvárať za pomoci tepla. Potom nasleduje lúpanie, umývanie, kefovanie a preberanie jadier. Lieči. Sú výborné pri liečbe nervových porúch, odporúčajú sa pri strese, depresiách, ale aj duševne pracujúcim a študentom. Podieľajú sa aj pri tvorbe nervového tkaniva, znižovaní krvného cholesterolu a blahodárne vplývajú na artérie. Pekanové orechy sú spojené s kresťanmi a duchovnou silou čistoty. Pochádzajú z Mexika a juhu USA. Strom je vysoký asi 50 metrích. Liečia. Alzheimerovú, Parkinsonovú chorobu a ochorenia srdca. Arašid. Podzemnica olejná svojou energiou uzatvára seba. Učí nás zostať vo vlastnom vnútri. Nie je vhodný pre introvertov a obéznych ľudí. Naopak pomáha liečiť hluchotu a znižuje krvný tlak. Arašidy obsahujú pomerne veľa bielkovín. Arašidy sú kry vo výške asi 70 cm. Na konci každej vetvičky sa nachádza žltý kvet. Po opelení sa vetvičky začnú ohýbať smerom k zemi a semenníkmi sa zavrtávajú do zeme zhruba 6-9 cm, kde dozrejú na struky. Mandle obsahujú vápnik, vit E, B, horčík, riboflavín, draslík. Liečia. Pečeň, znižujú hladinu cholesterolu, minimalizujú riziko vysokého krvného tlaku, ochorení srdca, krvácania do mozgu, liečia pľúca, kašeľ a zápchu. Nie sú vhodná pre ľudí, ktorí trpia zadržiavaním vody. Na duchovnej úrovni nám hovorí: pozri, aký je krásny deň, teš sa zo všetkého, čo prežívaš. Navodzuje pocit, ako by sme mali 20 rokov. Na úrovni duše dáva lásku, lieči srdce, cievy. Zaplavuje nás bledoružovou energiou. Pôvod v Ázii a Severnej Afrike. Vo veľkom sa k nám dovážajú hlavne z USA. Ideálne zo Španielka, tie sú v raw kvalite. Kešu obsahujú železo, zinok, med, fosfor, horčík, vit B, omega-3 a 6. Liečia. Cievy, zápchu, chudokrvnosť, zlepšujú kvalitu pokožky, vlasov a nechtov. Na duchovnej úrovni nás učia žiť medzi ľuďmi v radosti. Afirmácia. Už nepotrebujem viac, mám všetko. Rád oddychujem, relaxujem. Posilňuje obličky, lieči vzťahy. Zaujímavosti a pôvod. Kešu orechy sú jadrá obličkovitého tvaru, pochádzajúce zo semien obličkovca západného, inak povedané kešu jablka. Aby sme sa dostali k oriešku, museli by sme oddeliť pevnú nažku od kešu jablka a dlhšie ju pražiť. Práve pražením sa otvorí tvrdý obal a oriešok sa stáva jedlým. Pochádzajú z oblasti Amazónie. Lieskovce obsahujú železo, zinok, mangán, selén, meď, vápnik, horčík, fosfor, draslík, sodík, omega-3, omega-6 kyseliny, vitamíny A, B, C, E, K, luteín, beta-karotén, kyselinu listovú. Liečia. Majú dobrý vplyv pri fyzickom vyčerpaní, pri neurózach, upokojujú a zlepšujú pamäť.
Povzbudzujú funkciu čriev, vývoj svalstva a posilňujú cievy. Priaznivo pôsobia pri srdcových a obehových chorobách. Vo veľkom spôsobuje pálenie žáhy. Na duchovnej úrovni nás učia žiť v obyčajnosti a kráse, skromnosti a prirodzenosti. Dodáva bledohnedé svetlo, ktoré nás spája s Matkou Zeme, skromnosťou a radosťou tu bytia. Vlašské orechy obsahujú vitamíny B, E, fosfor, draslík, horčík, zinok, železo, selén, med a mangán. Liečia mozog a všetky ochorenia mozgu, zábudlivosť, kolená, nervy. Dodávajú veľké teplo telu, preto sú vhodné predovšetkým v zime. Nie sú vhodné pri hististovácii intolerancii. Na duchovnej úrovni nás učia vážiť si svoju silu ducha v hmote a veriť v múdrosť predkov. Ich mantra: pamätám a viem. Pôvod v Strednej Ázii. Najvhodnejšie je jesť naše vlašské orechy. Kokos. Zaplavuje nás bielým svetlom, dáva silný pocit čistoty, energie, nevinnosti. Ako by sme boli na Havaji či na Srí Lanke pod palmami. Lieči kosti, kĺby a čistí nás znútra i zvonku. Liečia. Tekutina, ktorá sa nachádza vo vnútri orecha, sa nazýva kokosová voda. Používa sa pri žalúdočných problémoch. Kokos obsahuje najmä železo a môže poskytnúť nezanedbateľnú dávku vápnika, nasýtených tukov a vlákniny. Kokos pôsobí na omladzovanie. Tým, že obsahuje správny tuk, pôsobí aj proti odvápneniu kostí, osteoporóze, bolestiach kostí a svalov po nadmernom zaťažení. Ak sa vášmu dieťaťu prerezávajú zúbky, kokos doplňa minerály, takže sa odporúča pre detských pacientov. Aj pri lámaní vlasov a nechtov. Kokosový olej veľmi prospieva našej pokožke. V Indii či na Filipínach z kokosov, kokosových paliem a listov vyrábajú metly, nábytok aj hudobné nástroje. Z kokosového oleja sa vyrába mydlo. Gaštan má v sebe ženskú silu. Dodáva teplo, lásku, spája rozum a cit, rozvíja múdrosť, mierni náladovosť a bystrý zmysly. Lieči cievy, krčové žily, srdce, mozog. Vhodný na konzumáciu hlavne v období jesene. Gaštanová múka sa používala ako náhrada. Bukvica je v nej sila prírody. Hovorí: zohrejem ťa, dám ti nádej na príchod dobra a radosti. Vo všetkom nájdeš veľa darov. Para lieči mozog, štítnu žľazu a dáva dobré tuky. Hovorí ti: nechaj to už tak, skonči s hodnotením iných. Lieči rakovinu a psychiku. Semená sezam, čierny, je pre ľudí menej citlivých, viac hmotných, aby precítili vibráciu sezamu. Tu je sila ducha. Je najlepší liek na osteoporózu, zlomeniny a kosti. Používať pri liečbe osteoporózy, chudokrvnosti a plodnosti. Priaznivo ovplyvňuje kvalitu vlasov a sluchu. Vhodný pri menopauze, ťažkostiach pri menštruácii, lieči srdce, upokojuje nervy a posilňuje imunitu. Krajina pôvodu: India, Čína. Sezam biely je energeticky jemnejší ako čierny, pričom dodáva všetky minerály. Silne lieči osteoporózu a napomáha zrastu kostí. Ideálny je nelúpaný. Mak obsahuje železo, zinok, vápnik, veľmi veľký zdroj, ďalej meď, mangán, horčík, fosfor, selén, draslík, sodík, omega-3 a omega-6 kyseliny, vitamíny B, C, E, kyselinu pantoténovú a kyselinu listovú. Lieči psychiku a kosti. Vhodný na upokojenie, zároveň vápniková bomba. Niektorým môže spôsobiť žalúdočné problémy. Preto ľudia s chorým žalúdkom by sa mu mali vyhnúť. Je viac druhov. Najviac vápniku má biely. Na duchovnej úrovni spája nás s múdrosťou našich babičiek a dedov. Konopné semienko oslobodzuje dušu od zbytočností. Svojou energiou dáva pocit pohody. Zároveň uzemňuje telo. Lieči. Čistí pokožku, je vhodný pri exémoch, psoriáze a kožných ochoreniach. Je bohatým zdrojom bielkovín, vhodný pre športovcov, taktiež veľmi dobrý je i konopný proteín. Ľanové semienko hnedé uzemňuje, učí jednoduchosti, prispôsobivosti, skromnosti, obyčajnosti. Lieči krčové žily, kĺby a črevá. Zlaté. Energeticky je vyššie, má podobné vibrácie ako hnedý. Lieči zápchu, zápaly kĺbov, zapálené rany a bodnutie hmyzom. Ľanové semeno sa používa pomleté, vhodný pri diabetes a bronchitíde. Olejovo. Proteínová kúra z ľanového oleja a tvarohu pomáha pri rakovine, ochoreniach pečene, artritíde, roztrúsanej skleróze, lupienke, exémoch, akné. Do mixéru dajte 1 hrnček nízkotučného tvarohu, 2-5 polievkových lyžíc oleja z ľanového semienka, 1-3 pilitu čerstvo rozomletých ľanových zlatých semien, napriv mlynčeku na kávu, dostatok vody,
Ľanové semienko sa dávkuje podľa váhy, jesť denne. Vynechať potraviny, škroboviny, cukry a chemikálie v strave. Tekvicové semienka obsahujú vitamíny skupiny B, vitamín C, draslík, fosfor, vápnik, železo, horčík, vhodné tuky. Liečia obličky, močové cesty, prostatu. Učí nás byť sám sebou a nebrať si problémy iných na seba. Čistia črevá a celý tráviaci trakt od parazitov. Na duchovnej úrovni dávajú nám posolstvo spolupatričnosti a dobrých vzťahov. Afirmácia. Konám tak, ako by som chcel, aby sa správali ku mne. Čia semená dávajú veľkú silu, sú vhodné pre unavených a športovcov. Dodávajú energiu, sú vhodné na kĺby. Symbolicky nám hovoria: ver vo vlastné schopnosti, dokážeš to. Slnečnicové semienka obsahujú vitamín E, sú vynikajúci zdroj vlákniny, proteínov a radu vitamínov B plus minerálov, ako je draslík, horčík, železo, fosfor, selén, vápnik a zinok. Liečia pečeň, nervy, robia pokožku hladkou a posilňujú nechty a vlasy. Okvetné lístky ľahko znižujú hladinu cholesterolu, liečia artériosklerózu, vysoký tlak. Na duchovnej úrovni dodávajú hojnosť. Učia nás vidieť krásu všade, porozumieť Božím zákonom a byť v súlade s nimi. Medzi semená patria i semená z melóna. Tie čistia ľadviny a močové cesty. Symbolicky vyjadrujú plodnosť, sú vhodné na posilnenie urogenitálneho systému. Semienka z papriky prekrvujú, liečia srdce. Symbolicky vyjadrujú vlastnú životnú energiu a obranu voči iným.